veľké proporcie, stehno, káre a tak ďalej, ale toto mäso je extrémne suché, pretože tieto plemená sú šľachtené tak, aby nemali prakticky žiaden tuk, ale to znamená, že nemajú ani vnútrosvalový tuk. To mäso je suché. Ďalšia vec, ďalší problém je samotný chov. Chovajú sa vo veľmi, veľmi vysokých koncentráciách, často 5, 10 až 20 tisíc kusov v jednej maštali. To prináša so sebou veterinárne problémy, sanitačné, hygienické, takisto zdravotné problémy. Tie zvieratá musia byť preto musia byť očkované, musia byť im dodávané antibiotika, čo je ďalší problém. Na 1 kg živej hmotnosti ošípanej sa spotrebuje v Španielsku až 127 mg liečiv, zatiaľ čo na Slovensku je to napríklad 40, ale ešte pár rokov dozadu to bolo dokonca až 300 mg liečiv na kilogram vyprodukovaného mäsa, čo sú neskutočne veľké čísla. Ďalším problémom je krmenie, agresívne krmenie, krmné zmesy s vysokým podielom bielkovín. To zviera má extrémne zaťažený tráviaci trakt. Celý výkrm je veľmi skrátený na 4, maximálne 5 mesiacov, zatiaľ čo v našich podmienkach to je 6 až 5-6 mesiacov. Takže ten samotný výkrm je takto veľmi skrátený. Ďalším problémom je samotné balenie mäsa, je to vákuové balenie. Ako sa tu môžeme dočítať, to mäso má spotrebu 21 dní, čo je dosť veľa na to, aby prežilo úplne v poriadku v čerstvom stave. A samozrejme môže dojsť k porušeniu vákua a tým pádom môže byť mäso aj znehodnotené. Nehovorím o ekologickej záťaži, o environmentálnych dopadoch takýchto veľkých výkrmní, nehovorím o tom, že by sme mali kúpať slovenské mäso kvôli podpore našej ekonomiky, hovorím čisto fakty, aké to mäso je. Ale poďme sa teda pozrieť, čo vlastne z neho dostaneme. 8,52 kg, prevážime si. Áno, 8,52 kg zhruba môže byť a ideme ho otvoriť. No, tu je ten problém číslo 1. Takéto obrovské množstvo vody, ktoré bolo zadržané v tom vákuovom balení, počas toho skladovania nám vytieklo, sa uvoľnilo zo svalov priamo do toho sáčku. To mäso totižto nemá schopnosť udržať vodu, ale respektíve majú schopnosť zadržovať na krátky čas. Ako vidíte, aj tá farba je bledá, to mäso je také jemné, až by som povedal mlandravé a vodnaté. Ale pozor, vodnatosť v tomto prípade neznamená, že to mäso je šťavnaté, práve naopak. Je veľmi suché, tá voda vám okamžite sa stratí, už pri voľnom skladovaní sa stratí veľká časť a všetko, čo tam ostane, vám nakoniec napadne.